My ľudia sa medzi sebou dorozumievame najmä rečou, jazykom. Slová sú našim základným stavebným materiálom, z ktorých tvoríme vety vyjadrujúce myšlienky. Komunikovať s okolím však môžeme aj výtvarným dielom. To sa skladá z určitých prvkov, ktoré nazývame výtvarným jazykom. Základnými prvkami výtvarného zobrazenia sú napríklad škvrna, línia, tvar, svetlo, farba a materiál. To, ktoré autor použije, závisí od druhu diela, aké chce vytvoriť. Na obrazoch je základným stavebným prvkom bod. 2 alebo viac bodov na ploche naše oko spája pomyselnou úsečkou. Pohyb bodu vytvára čiaru či líniu. Tie môžu byť krátke, dlhé, rovné či zvlnené, presné alebo rozochvené. Čiary rozdeľujú obraz na plochy a vytvárajú tvary, ktoré mávajú rôzne farby, formy a veľkosti. To, ako ich celkovo vnímame, záleží aj od ich vzájomného usporiadania. Z výtvarných prvkov, ako je čiara, bod, škvrna, tvar či farba, sú vytvorené aj obrazy starých majstrov. Avšak v modernom abstraktnom umení tieto prvky málokedy kopírujú realitu. Čiara je iba čiarou, bod iba bodom. A obraz nie je napodobením prírody, ale len plochou zloženou z prvkov vizuálneho jazyka. Usporiadanie prvkov v diele nazývame kompozícia. Je to systém vnútornej výstavby diela. Ako postupoval Ľudovít Fula pri skladaní tvarov, farieb a línií pri kreslení draka? Ako sú usporiadané? Opakujú sa? Fula skomponoval obraz z podobných prvkov. Sú odvodené od základných geometrických tvarov, ako je bod, kruh, obdĺžnik, trojuholník. Postupne a striedavo ich umiestňuje na jednu i druhú stranu obrazu a tým svoju kompozíciu vyvažuje. Použil jemnú a vyrovnanú farebnosť. Modré, žlté a červené plochy sa pravidelne objavujú na jednej aj druhej strane draka. Čo by sa stalo, keby sme niektoré časti odobrali alebo vybrané tvary zväčšili? V maľbe balóny Fula postupoval inak. Pozrite sa. Použil oveľa pestrejšie až žiariace farby. Kladie ich tesne vedľa seba. Zmenil proporciu jednotlivých prvkov na obraze. Niektoré sú úplne malé, iné obrovské. Využil šikmé a protichodné línie, ktoré na nás pôsobia dojmom pohybu a nepokoja. V obraze je viac napätia a akcie. Balóny stúpajú a my máme pocit, že z obrazu uletia. Dokonca prerastajú rám plátna. A odkiaľ výjav pozorujeme my diváci? Je náš pohľad na predmety realistický, alebo ide skôr o umelcovú predstavu? Umelec si vyberá výtvarné prvky podľa toho, aký výraz chce v diele dosiahnuť. Riadi sa pritom zákonitosťami rytmu, rovnováhy, napätia, pohybu, kontrastu, mierky a farieb. Usporiada ich do vzájomných vzťahov a takto vystavia kompozíciu diela. Pri maľbe Továreň využil Mikuláš Galanda viaceré kompozičné princípy. Obraz stavia na výtvarnej presnosti, tvary cibrí a brúsi do dokonalosti. Budovu zjednodušil do tvarov, ktoré umiestnil do stredu obrazu. Použil rôzne tvary i farby, ale ich veľkosť je podobná. Kompozíciu vyvážil aj farebným pozadím a ukotvil ju čiernou líniou v spodnej časti obrazu. Vytvoril tým pokojnú a statickú kompozíciu. Fula a Galanda boli majstrami výtvarného jazyka. Vytvorili obrovské množstvo malieb, grafík, kresieb, ilustrácií. Umenie a jeho výrazové prostriedky ich zaujímali tak veľmi, že spoločne vytvorili vlastný umelecký manifest o modernom umení. Súkromné listy Fulu a Galandu. Hovoríte aj vy ich jazykom? Ak si myslíte, že nie, tak nevadí, pretože sa to môžete naučiť ako ktokoľvek iný. Čím viac sa budete venovať vnímaniu a tvoreniu umenia, tým lepšie budete jeho reč ovládať. Ako namaľovať mokrý akvarel? Budeme potrebovať kvalitnejšie výkresy, vodové alebo anilínové farby, rôzne veľkosti mäkkých guľatých akvarelových štetcov, pauzovací papier alebo biely papier na pečenie, taký, ktorý je priezvitný,
tuš a pierko alebo čiernu fixku. Technika mokrého akvarelu je založená na vzájomných vzťahoch medzi farbami. S farbou pracujeme každý deň. Ráno, keď si vyberáme oblečenie, alebo keď potrebujeme vymaľovať izbu či kúpiť nový nábytok. Zvažujeme, čo sa k čomu hodí, to znamená, že hľadáme vzťahy medzi farbami. Ako sa dajú popísať tieto vzťahy? Bádatelia sa od dávna zaoberajú aj touto témou. Výsledkom ich skúmania je farebný kruh, ktorý zobrazuje vzťahy medzi farbami. Aké farby použijeme, ak potrebujeme dosiahnuť najväčší farebný kontrast, teda rozdiel? Ak budeme používať dve farby, vyberieme si tie, ktoré ležia na kruhu oproti sebe. Toto je komplementárna dvojica farieb, nazývaná aj doplnková. Kontrast použijeme vtedy, keď chceme pritiahnuť najväčšiu pozornosť diváka na vybranú časť obrazu. Ak chceme použiť tri farby, vyberieme ich spojením vrcholov rovnostranného trojuholníka. Ak potrebujeme 4 farby, spojíme farby do štvorca. Keď chceme naopak dosiahnuť pokojnú atmosféru, použijeme farby, ktoré sú na kruhu vedľa seba. Technika mokrého akvarelu je založená na miešaní a pohybe farieb vo vode. Vyberieme si dvojicu komplementárnych farieb, napríklad oranžová a modrá. Výkres prilepíme papierovou páskou k podložke, aby sa nám nezvlnil. Natrieme ho poriadne vodou, tak, aby bol mokrý. Pozor na veľké množstvo vody. Naberieme si farbu a dotykom štetca zapúšťame farbu do vody. Pre každú farbu použijeme iný štetec a inú nádobu s vodou. Pozorujeme, ako sa farba pohybuje a mieša. Toto isté zopakujeme pre farby, ktoré susedia vedľa seba na kruhu a nevytvárajú taký ostrý kontrast. Na vyschnutú maľbu položíme priesvitný papier. Vyberieme si časti farebného podkladu, ktoré chceme ukázať. Do priesvitného papiera budeme vystrihovať otvory, aby bolo vidieť spodnú vrstvu. Toto bude kompozičná vrstva, takže pracujme s veľkosťou tvarov a rozložením na papieri. Ak je na jednej strane väčší tvar, na druhu dajme viacej menších tvarov, aby sa vyvážili. Na záver môžeme na priesvitný papier nakresliť fixkou body alebo čiary.